ideme, však prší. Možno. Tá, tu je skomar. Tu sa chodíte fajčiť, no, tu sa fajčí. Tu sa chodia fajčiť, no. Tu sa chodia fajčiť. Ahojte, voskolok. No dobre, no. Restaurant. Neviem, no prší. Ostri. To pri tomto. No. Máva materiál. Pozri, aha. Čože? To nevadí, ale kamera mi ukazuje tak. Jaj. To bol mlinárov Poď. Vidíš ten mlyn? A tam je, no vidíš, že to je, ten len u nás ináč vypadá, víš? Taký, vy máte, áno. Vy to máte zelenú žabu. Toto je na kampie. Pekné. A vieš, že máme dve deti, obidve sú iné. Budem jak japonský turista. Poď. Čak to som ti chcel povedať. Že to na prezradí, že nemáš oči. Hogy emlékszem, mikor a Laci azt mondta, hogy orgánja, hogy bevágom újra. Zavarátják, hogy a japonskú turistku. Oda fotila. Skúšajú, je to taký hajdu. Akože niekomu akože ja sú ja len taký Ja, no to je v Maďarsku teraz bol taký podvod. 200 eur akože musí dať, akože musia a iní hovorí, tak to ja nemohli stiahnuť, tak nemám iba Janka, pamätáš si minule, keď sme tu boli, ten tu bol s tým hadom veľkým. Ani nemám 20. Tu bol takého pitona, tu mal okeru Mariu, ale 6 metrového si to ľudia dávali na seba, že bol ťažký a hovať. No to už ide do úzkeho. Sa to zužuje. Toto je aká brána? Nevieme čo. Aha, tu je. Staromestská mostecká mniež. Hej. To je hapici na peho. Ďalšie muzeum. Bezdomovec nejaký. Hafani. A ja mám nejaké drobné. Dám mu? Ja mu dám. Kurva, jak ma začalo v ruke. A ja mám nejakú, čo mám, dvoje to pičoviny. To je, čo to je, forint, to pičoviny. To neviem. To je české, 10. Čo si dá? To je koľko? Tomu 50. Toto ani neviem, že toto je kolkatka. To je ona, tuším. To je, tam ešte si dá. To neviem. Asi to je ona, tomu tam je. Čo mu idete dať? Á, dali sme mu na... Tu máš 2 eurá. Pre tých psíkov. Ja mu dám euro. Labrador, jak máš hlavný penine.
Ja aj mala som A ťa. nie. Poď natočíme babku, jak chytá oného. Vanko, chyba ich. Uzmeš. Tie cukriky už sa ľudí takové. Ty vole, pozri. Hašlerky. Takéto svoje cukriky mávali. To sú také pelendreky. Pelendreky, to bolo kedy bývalo. Tu aj hore sa dá ísť, tu niečo. Tu si nabereš a dole platíš. Áno. Také. Zaujímavé je robená tá budova, že tak vieš, akože Paráda. stará. Pozrieš aj tieto kamene umelé, je to robené síce, ale dobre to vyzerá, no. Ty kako. Pelendreky som našiel, perfektné. No poď. Je, toto sú čo? Ja chcem takéto. Čo je to? To je slané, Kešu, to je aj smoked mňa. almond, Toto nevyzerá zle. to karamelové. To nevieš, čo si máš vybrať. No a vieme, koľko to stojí? A neviem. Hej, no hej, výroba cukrikov, pozri, tik, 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 ako idú. Ako idú. To je v prdeli za obchod. Tu máš sáčky. Môžeš si nabrať. Neskutočne to majú vymyslené. No, pozri, tady je nejak veverka. Paraoreky, jogurte. Mici. Tu, pozri. Je takéto hašlerky. Ja sa na to pamätám, keď som takéto jedával. No. A to je pelendreky. A ešte tam je niečo. A máme cenu tých cukríkov. Tu máš To asi je jedno. 100 gramov, 99 korún. Kaček, tu máš. Áno, to je asi na každý rovnaké. Ty kokos. Aha, ani neviem, čo si máme vybrať. Ty vole, to super toto. Čo je toto? No idem zobrať. Ja asi tie arašky, tie oriešky. Kde sú naši? Palino, a tam je, Pali. Staroměstské. Pekné je to, zaujímavé babi. Čo povieš? Tu je orloj, pozri na ten orloj, to je krásny tu. Poď, ďalej. No, poď. Hej, hej, teraz si sadneme, lebo už. No čo? Nefotíte, ako je? Čo sa budem fotiť? To už som 1 500 000 rázy fotila. Ale pekné sú. V živote som sa na to fúkal jeden raz. To je prvý astronomické hodiny, tuším. Hej. Ináč aj vono v Kline na Slovensku.
Halo, že Sephora. Sephora. Dobrý vole. OK. Śmiesznie. A keď zasvieti slnko, bude ti teplo zase. Či? Hej, ale tu vtedy nechcem mrznúť. Nevyzerá, že tu ešte zasvieti slnko.